15. júl 2024. No, tak ideme filmovať. Čo budeme vidieť. Túra na rysy, tak uvidíme. Tak, električková zastávka Popradské pleso. A ideme na to. No tak, prvá zastávka na dnešnej túre Popradské pleso. No, Popradské pleso 1499. No tak v tom prípade na rysy to je presne kilometr prevýšenia. No. Ešte nie, tento jeden je prázdny. Mám v aute, ale ja som zistý, či tak som hotel teraz. To je to, že máš vyniežný. Áno. Môžeš zobrať, to je presne. Môžeš? To je zdarma. Môžeš, ale nemusíš. Tak ale to, kto nemá batoh jedine, ne? Však teda. A to zase kto ide bez batohu na túru. To. Tak jedine tak, že cieľene, no. No, raz ceste nad Žabým potokom. Čiže tu sa to delí. Čiže modrá pokračuje na Veľké Hincovo pleso. Aha, to je to najväčšie pleso. 3 studničky, no 7 hodín. A je to čo? 3 studničky? A je tam aj Kôprovský napísaný? A Kôprovský tiež takto. Hej, 2,5 hodiny. Ale tu už by sme videli, že ľudia idú na rysy vo veľkom. No a tuto rysy 2,45, chata 2. Dobre.
No, tak tu je náš druhý cieľ. A to chata pod rysmi. My ťa vítame na chate pod rysmi. Ďakujem pekne. Ideme tam? No jasné, perfektné. Aj pri tmie. Toto, aby sme... Fajne. Fajne. No. A strašne malo pijete dneska, chlapci. Vás strašného ten včerajšok, priznajte sa. My sme si vstúpili do svedomia. Ja, je to boha. No tak teda. Nechcem buchtu. No tak na zdravie. Celú dobu pozerám na buchtu a vážne si ju tu dával. Zdravím. Tak to tak prvá natoč. No tak opúšťame chatu pod rysmi. No a ideme až na vrchol rysov. Takže nás čaká ešte taká 3/4 hodinová trasa. No. No. Nádherné počasie nám vyšlo. Dokonale, no. Už máš behom 2 týždňov, 2-krát dobré. Takže prvý vrchol rysov. Tu máme druhý vrchol rysov. Aha, ja tam No. A tu je táto. Ako... Ahoj, Vašku. Tak sme dosiahli aj druhý vrchol rysov. Marcinko tak zvládla som to. Šla jak drak. Je tu asi 20 stupňov na rysoch hore. Tu je. Minimálne. Strašne tu je teplo. Áno. No a už prichádzame do cieľa opäť na zastávku električky Popradské pleso. Keďže sme sa vracali presne tou istou trasou, ako sme išli hore, tak som už tú návratovú cestu nenatáčal.